Je v Imperne na Polici s číslom 45. Čo je? Počkej. Čo je? A ako... Vítajte. Dobre, Chris. Emancipovanej architektke anketovej súťaži Počom tie ženy... Román Tento muž je o mladej, úspešnej, emancipovanej architektke Ave, ktorá dostane do rúk. Daj si koláčik. Daj si papíko. Daj si papíko. 5 dôvodov, prečo s ním nejazdiť. Vítajte opäť v... A víťazom sa stáva C. Usexuje vás až k smrti. Po prípade si vás prehodí v pláci. Po prípade si vás prehodí cez plece. Čo si urobil? Nič. Chris, čo si urobil?